Po úspešnom umiestnení desiatok pracovníkov do výroby spoločnosti Štýl agentúra Inbox Agency znova hľadá pracovníkov na pozíciu operátor výroby a montáže. Ide o prácu pre firmu vyrábajúcu záhradnú a lesnú techniku. Ak máš predchádzajúcu prax v podobnej výrobe a dohovoríš sa po nemecky, tak toto je jedinečná príležitosť pracovať dlhodobo v prostredí modernej fabriky v Rakúsku. Podmienky zamestnania sú následovné. Práca je na rakúsku zmluvu na trvalý pracovný pomer. Mesačná mzda je 2526 eur. K tomu dostaneš nezdanené diéty 26,4 eur na deň. Práca môže byť aj na viacero zmien. Dostaneš 13. a 14. plat podľa platnej legislatívy v Rakúsku. Ubytovanie ti zabezpečí a platí zamestnávateľ. Toto sú požiadavky na vhodného zamestnanca. Prax vo výrobnom závode. Manuálna zručnosť a zmysel pre detail. Je potrebné sa dohovoriť po nemecky. Auto a vodičský preukaz sú požadované. Ak máš záujem, neváhaj a pošli nám tvoj životopis v nemeckom jazyku na e-mail office@inboxagency.sk a ozveme sa ti, tvoj životopis pošleme rakúskemu zamestnávateľovi a absolvuješ telefonický pohovor. Od zamestnávateľa dostaneš rakúsku zmluvu a budeš pracovať za mzdu od 2526 eur na mesiac. Zamestnávateľ ti zabezpečí a zaplatí ubytovanie. Ak chceš pracovať vo výrobnom závode firmy Štýl v Rakúsku, prosím kontaktuj Inbox Agency.